Táže, meco je vyhadzovač. Každého chlapca prešacuje. Kto bude mať pri sebe dajakú nepovolenú lopatku, hej, napríklad hrabličky, ktoré by mali dajaký blbo odlomený osten, že by sa náhodou zranil, nebude vpustený na pieskovisko, ale pôjde sa hrať na preliesky alebo statrovku. Ale dievčatá sa statrovku nehrajú. To je pravda. Dievčatá samozrejme vyhadzovač pustí automaticky, tých sa to netýka. To nie je fér. Presne tak, to je život. Kedy budem vyhadzovač? No napríklad zajtra sa dohodnete. No tak, ideme. Počkaj, už sa predbieha, že ešte sa to ani nezačalo. Meco? Meco, už si v robote, dávaj hej. Dievčatá môžu. Stoj. Výborne, Meco. Čo to má? Podozrivý predmet. Konfiškuj. Meco, podozrivý. Dobre, keď nič nemá, môže ísť vnuka. Dobre. Na zdravie, Meco. Podozrivý. Paráda, Meco, si talent. Zajtra sa zahráme na autobazar, áno? Takže prinieste všetky angličáky. Ale ja nemám doma angličáky. Presne, kedy sa budeme hrať aj nejakú dievčenskú hru? No. Dobre, takže sa nebudeme hrať na autobazar, ale budeme sa hrať na bazár. Takže si prinieste všetky hračky, s ktorými sa už nehráte. Naučíme sa umeniu zjednávania. Áno, všetky hračky, s ktorými sa nehráš, dobre? Ivetka, zavolám ti potom, hej, som v robote. Nie, všetko je v pohode, neboj sa, neboj sa. Dobre, jasne, že už ti dôverujem, všetko je OK. Ešte Paťko má zbraň, Meco, spacifikuj ho. To je ono, dávaj, hej. Ale pozor, Meco, na primeranú mieru násilia, jasné? Len ho pridrž, nech sem tu žiadne detské judo. Ivetka, prepáč, zavolám ti potom na robote. Chlapci, čo to je? No, paráda. Jak sa ti podarilo tú zbraň prepašovať, Meco? Ďakujem. Meco! Zeci sú všetky!